Ahoj, Patrik Gondo. Dnes vám ukážem jednoizbový byt s lóďiou, ktorý sa nachádza na obľúbenej Holej ulici. Vítajte na obliadke. Byt je na druhom poschodí a spomínaná lóďia sa nachádza v príjemných korunách stromov. Plne vybavená kuchyňa s jedalenským stolom, múrované jadro s toaletou. Tento byt je vhodný pre tých z vás, ktorí chcete bývať sami alebo s partnerom, alebo rozmýšľate o kúpe bytu ako investíciu, tak celým procesom prenájmu vás prevedieme bezplatne. Lokalita pri výbere bytu je tým najdôležitejším parametrom. V najbližšom okolí je viacero supermarketov, skvelá reštaurácia, škola, škôlka a športový areál. Takže majte sa fajn a keď sa vám byt páčil, tak sa mi ozvite a spoločne sa na ňo pôjdeme pozrieť. Dovidenia a predáme aj vašu chyšku.